Stredná odborná škola automobilová v Košiciach pravidelne modernizuje svoju výučbu. Tento rok tu pribudli 3 nové učebne. Cieľom jedného z ďalších realizovaných projektov je zmodernizovanie vyučovania a zvýšenie záujmu o štúdium u žiakov. Na našej škole od roku 2009 realizujeme úspešný projekt, ktorý je spolufinancovaný zo zdrojov Európskej únie v rámci operačného programu vzdelávanie opatrenie 1.1 premena tradičnej školy na modernú. Hodnota projektu a prínos teda pre našu školu je bezmála 312 000 eur. Do projektu sa zapojilo 35 pedagógov, ktorí môžu vďaka získaným finančným prostriedkom využívať modernú techniku vo 8 učebniach. Tie sú vybavené interaktívnymi tabuľami a multimediálnymi projektormi. Žiaci sú nadšenejší, pretože predsa len suchopárny výklad, ktorý bol predtým ako v tradičnej škole, kde sa používala tabuľa, krieda, maximálne učebnica, prípadne aj ten meotar a fólie, bol taký statický, bol nemenný pre žiakov, ale využívaním interaktívnych tabúľ a internetu predsa len kvalitatívne je tá úroveň vyššia. Výhodou interaktívnej tabule je aj priame napojenie na internet. Potrebné informácie tak môže pedagóg pohotovo vyhľadať a implementovať do výuky. Taktiež je možné premietať prezentácie učiteľov. Moderné vyhľadávanie informácií podporuje aj počítačovú gramotnosť detí a hlavne rozširujú kompetencie žiaka v oblasti informačných technológií. Z Košíc pre televíziu Východ, Beata Andrášová.